Padniesz, no? Máš to ubližené. Ich výkonu, či už pomôže aj tento terén, ktorý majú to uľahčené v tom, že na trave sa určite ľahšie ťahá, ale nechajme sa prekvapiť. No a už momentálne vidíte na súťažnej dráhe prvého súťažiaceho Ľubka Dobrodku, ktorý, dá sa povedať, si už kone roztrénoval tým, že nám túto trať pripravil. Ako máte možnosť vidieť, tak trať je rozdelená na 4 úseky po 10 metrov, čiže konečná vzdialenosť, ktorú kone budú musieť prekonať so 4 ťažkými kladami, je 40 metrov. Výborne, takže pre Ľubka to nebol žiadny problém. Uvidíme, ako si poradia ďalší furmani. V tomto momente vítame ďalšieho súťažiaceho, jedného z najmladších súťažiacich, Janka Franciscio z Krupiny, ktorý patrí medzi tých furmanov, ktorí prebrali opraty do rúk po svojom otcovi, čo je teda určite veľmi potešujúce, že aj mladí ľudia napriek dnešnej modernej dobe sa stále chcú venovať takýmto, dá sa povedať, že aj koničkom, ale zároveň to je pre nich aj živobytie a práca. Je to naozaj veľmi potešujúce, že stále viac mladých ľudí inklinuje alebo sa chce venovať práve takémuto niečomu furmanstvu, práci s koňom. Uvidíme, ako si Janko poradí, ale očividne je to respektíve pre jeho konie to neplynulo. Tuto vidíme problémy trošku s kobylou. Akoby jej tá záťaž bola už priveľká. Sice Dango by ešte chcel potiahnuť, ale kobyla sa berie stále preč, respektíve späť. Samozrejme, hlavní rozhodci dávajú pozor aj na časový limit. Samozrejme, furmani to nemôžu skúšať do nekonečna. Majú na to 2 minúty, aby prekonali túto vzdialenosť 40 metrov. Nebúchať. Jedna z najdôležitejších podmienok je, že furman môže mať v ruke bič, ale nesmie búchať ani o klaty, ani o zem. Na kolbisku ďalší furman Jožko Bajnok z Badaňa s koňmi Lena a Gaštán. Je to na pohľad mohutnými koňmi. Nie vždy však znamená, že keď sú kone mohutné, silné, tak aj majú v sebe silu. Určite tá sila sa musí istým spôsobom získať prácou, čo je teda zároveň pre tieto konie. Súťažiaceho, ktorého máme možnosť vidieť na trati, Jožka Bajnoka, už vidíme, že má odštartované, pomocníka mu robí. Je to zaujímavé, lebo mali by byť, dá sa povedať, rivali medzi sebou, keď súťažia medzi sebou, ale očividne to medzi nimi neplatí a rozhodli sa takto si navzájom pomáhať. Doskaklané? Šťastná? A už dostejná. Jožko je ďalším súťažiacím, ktorý, dá sa povedať, že zdedil toto povolanie, čo teda určite je chválohodné. Hotovo, 2 minúty sú vzťahu. 2 minúty sú vzťahu.
Dzielka tanca nauczy, ako dalej držať naučí. Nám postačile máme slov, keď sa mrkne tak jak znáša slov. Lokálo už tam do tiché strany. Milí diváci, už momentálne vidíte, ako sa so záťažou pasuje ďalší súťažiaci, teda váš súťažiaci Janko Debnár z Handlovej. Pomocníka mu robí Jožko Halas z Podolia. Uvidíme si, ako si jeho kone poradia s touto záťažou, pretože podľa toho, čo Janko rozprával, tak oni tiež sú zvyknuté pracovať v lese, ale očividne s tým problém nemajú. No a ja dobre poznám svoje kone. Takže máme ďalšieho postupujúceho do druhého kola. Určite sa všetci veľmi tešíme a teda na jednej strane sme aj radi, že kone nemajú s takouto záťažou. Sme veľmi zvedaví, ako si poradia už zo šikovných a očividne spokojných furmanov, ktorí majú právo byť veľmi hrdí na svoje kone. Takže opakujem, na 3. mieste sa umiestnil Peter Gnida z Vitanovej s chladnokrvníkom Burom a veľmi mladúčkým žrebcom Grantom. Srdečne gratulujeme. Dekoruje primátor mesta Handlova, pán inžinier Rudolf Podoba a jeden z našich skvelých rozhodcov, pán inžinier Šmelko. Na druhom mieste Janko Debnár z Handlovej s norickou Lucou a s polským chladnokrvníkom Macom. A určite veľkú zásluhu má na tom aj jeho pomocník, pán Jožko Halas z Podolia, ktorého teda vítame veľmi pekne na dnešných pretekov. Škoda, že bez koníkov, ale veľmi sme radi, že ho tu vidíme aspoň takto. No a poprosím obrovský potlesk pre víťaza Ľubka Dobrodku s norickými žrebcami Valdez a Gaštan. Srdečne gratulujem. A poprosím obrovský potlesk pre výbornú kondičku Ľubka Dobrodku. S drevom, teda bude to taká názorná Ale vy sa nechovate, vy ste nebehali s koňami. Reálneho využitia.